Monika, ako hodnotíte Federové tanečné výkony? Krásne tancoval, bol taký nesmierne šarmantný, snažil sa usmievať. Občas to trochu pripomínalo Mr. Beana, to je pravda, ale snažil sa. Oveľa viacej sa snažil usmievať ako v minulom kole. A na budúci týždeň tancujú tango, takže tam to asi nie je tak veľmi na nejaké veľké úsmevy, ale musím povedať, že dnes bol veľmi, veľmi kúzelný, veľmi sa mi to páčilo a som veľmi rada, že teda manžel je takýto tanečník. A dáte sa od neho možno aj niekedy tak učiť tanec? Nejaký domáci tréning? Nie. Prečo? Jednak na to nemám čas a jednak nedosahujem jeho kvality. To nie je pravda. Máme to rozdelené, každý v rodine sa venujeme niečomu inému, takže manžel sa venuje tancu, ja sa venujem práci. Fedor, ako vnímate vypadnutý tanečný pár? Vypadnutie, no tak ako každá vec je to také smutné, predsa len každý si urobil maximum preto, aby sa udržal v súťaži, ale Šmahal je krásny. tá súťaž je neúprosná, no a dneska to boli oni, zajtra to môžeme byť my. Takže treba to brať športovo a Martin je športovec, tak ja si myslím, že to ako zvláda hrdinsky. Ja som povedala, že je taký krásny, že on vôbec nemusí vedieť tancovať. On nemusí okuzliť ničím iným ako svojim výzorom.